Máme pred sebou hlavný predzápas večera, ťažké váhy v tajskom boxe, to je zápas na svetovej úrovni, Mitrič vs. Drezniak, a pred nami je videomedailón, kde si oboch predstavíme viac. A pred nami je hlavný predzápas celého večera. Súboj v ťažkej váhe Muay Thai svetovej kvality. Proti sebe nastúpia srbský tank Strahinja Mitrič a Chorvát Petar Drezniak. Strahinja Mitrič zažiaril na poslednom PML 1, kde si v druhom kole už poradil s českou legendou Michalom Reisingerom a na svojom konte má parádne skóre 15 výhier a iba jednu prehru. A proti nemu bude stať chorvátska jednotka a zlatý medalista z majstrovstiev sveta IFMA 23 rokov Petar Drezniak. Ten je typický svojimi tvrdými kopmi a obrovským tlakom, ktorý vyvíja na svojich súperov. Obaja vážia podobne 115 kg a tento zápas, tzv. Balkánske derby, sľubuje obrovskú vojnu, tvrdé prestrelky a pravdepodobne aj tvrdý knockout. Hlavný predzápas dnešného večera bude mimoriadne atraktívny. Čakajú nás ťažké váhy, ako už aj Tomáš Tadlanek prezradil v dokrútke. Plus 95 kg, štýl boja Muay Thai 3x3 minúty. Ako prvý príde do modrej časti ringu borec z Chorvátska, ktorým je Petar Drezniak! Drezniak je vlastne chorvátska jednotka v tajskom boxe, reprezentant, chodí na IFMU, bola teraz v Istambule, kde prehral s Rusom v semifinále. A pred dvomi rokmi, tam nie, tromi, 2019 vyhral v tajsku zlato, ťažké váhe, ale Bčku, to je kategória 20 rokov, ale vyhral tam 3 zápasy. Aj to Bčko nie je úplne jednoduché vyhrať. Hlavne je to taký chorvátsky hromotlk. Bije to kade tade, tvrdý, nepríjemný, taký škaredý štýl. Čaká sa s ním bude boxovať, má srdce, má fakt, že bombu. Chceš neskutečná encyklopédie. Musím. Píšte všichni na PML, že to je neskutečný. Tak zaujímavosť je, že chlani sa mali dávno stretnúť. Ale Mitrič ten zápas odmietal, bo jeho tréner, lebo prišlo im to, že Drezniak nie je ich úroveň pred tromi rokmi, takže Chorvát to mohol trochu aj osobne, aj celý ten zápas viac, takže je viac namotovať do toho zápasu. Som veľmi zvedavý, lebo naozaj má železnú bradu, ja som videl z Rusom na tej IFMA, kde dostával granáty jak bomby a nič sa s ním nedialo. A furt vládal, mal dobre srdce, to bude nepríjemný super pre Mitriča. Petarovým súperom bude na Slovensku dobre známy a mohli by sme povedať, že už poslovenčený Srb, na ktorého sa veľmi tešíme, a jeho meno je Strahinja Mitrič! Mitrič 8 zápasov na Slovensku, 8 výhier, pekná KO, porazil Hrona, Reisingera a ďalších českých zápasníkov slovenských. Je to blázon, ktorý mal 135 kg, keď zápasil nás prvýkrát a teraz má 107. To je neskutečná váha. 135 kg teda. Najviac nám hovoril, že najviac mal 142 kg vo svojom živote. My dvaja dokopy asi. Máš tvoj 60 a tvoj 80. Jo, tak to možná je ono. Taký před 7 nemám 70. Veľmi sa teším, mám Mitriča rád, on je z nášho bratského klubu Victory Gym, mal nový sad. Vedľa ňa je Bostan Stojčík, čo je vlastne taký môj tréner hlavný. Máme spolu takú družbu so Srbmi. Hlavný predzápas dnešného večera v ťažkej váhe. V modrej časti ringu je borec Jim Mornar Split. Jeho tréner Dario Jurišič, 25 rokov, 193 cm, 115 kg. Na konte 29 amatérskych duelov. Jeho profi rekord, 8 víťazstiev, 3 prehry. Má na konte prvé miesto na majstrovstvách sveta IFMA do 23 rokov v Bangkoku a je chorvátskym šampiónom. Jeho meno je Petar Drezniak! Domácej časti ringu prichádza s Victory Gym nový sad pod trénerom Bogdanom Stojčičom. Borec, ktorý má 28 rokov, 190 cm, 115 kg, 15 amatérskych duelov na konte, jeho profi rekord 15-1. Je srbský šampión K1 Vakopro a jeho meno je Strahinja Mitrič!
Rozhodcom zápasu Marian Lalík čaká nás. Vajkru. Ten Mitriš má neskutočné skóre, 15 výhra, 1 prehra. A to treba povedať, že to prehral 2 na body, kde si Čiernej hore s domácim borcom, ktorý sám nechápal, prečo vyhral. Takže ta 1 prehra je taká iba obrovská lúpež. Tak to je vždycky takový to, když se niekam vyjede ven, že tak človek musí vyhrát KO. Áno, presne, to bohužiaľ také smutné, ale je to tak. Ja si pamätám ešte Mitriča, keď som chodil do Srbska, on ešte nezapasil, vtedy mal tých 160 kg. A my sa bavili, že čo neschudne, že nedá sa mu, že jak je to možné, a tak vieš, ja jem furt tie palacinky a že koľko zješ, ako kedy? A bol som s ním a zjedol 3 také teodolské palacinky, jak nič a tváril sa, že to je len predjedlo. Mne jeden známej řek, kto má vanu, ten má ránu. To je ďalšia pravda. Títo chláni majú vanu a myslím, že budú mať aj veľkú ránu to. Hroznú šľubku. Ale Mitriš musel schudnúť, lebo oni sú v jednaní aj z One Championship aj z Glory a sú tak, dá sa povedať, že strašne blízko podpisu, čaká sa na takú... Kedy bude voľné miesto tej fight card, lebo to, že ako naskočí ako short notice. Takže musel schudnúť, lebo proste nechcú tam mať tučných obezných ľudí, také sú... Neviem, jak to pomenovať, chceli, aby bol viac športovaný, takže schudol... Viečích. ...do 20 kg, vyzerá o dosť atletickejšie, ale on sa nabral ešte tie svaly, bol fakt taký vyrysovaný. Mm-hmm. Hovoril, že si sníval sixpacku, ale čo, neviem, či sa mu podarí niekedy. Tak mu tam ten sixpack je, akoby, že jo, ale... Ďalej schovaný. Schovaný, jo. Asi nikde je. Ten Chorvát, to som pomenoval taký, že nepríjemný sympaťák. Že keby ho stretiem na ulici večer, nie som úplne nadšený, keby ho dobre niečo chcel. Pizzáš chorvátskej, že jo? Ty, kokso, no. Na decháni sú obidvaja obrovská, európska špičková v tajskom boxe, takže tu máme slova zápas svetovej úrovne, máme tie európskej. Hezky, ale hezky. Pekná stabilita od Mitriča, pekné zakýtenie od Drežňáka. Oh. Oh. Pekný low kick. Hezky, ale ešte zakončuje těma rukama. Opatrnejší úvod, tak čítajú pred predným jabom. Meria tú vzdialenosť. Oh, nepríjemný lokeť, lakeť, tam skročil do toho. Ská přední, sice minul. Chorvát nepríjemný. Chorvát tam ten pekný priamy lakeť pichá. Zase musí dávať Mitriš bacha, keď tam vchádza ten predný plávak, predný hák. Tam ponáda sa moc do toho. Hezký sporek. Wow. Sú to celkom rány od tých chalanov. Mu to tam přilítne a jenom kouká. Chorvát ale naozaj je dobre pripravený na tú Mitriča. Treba povedať, že začal, nič mu nepustil. Tvrdé ruky, tvrdé prestrelky, tvrdá noha. To tam lieta okolo tej brady. 100-kilový chlapi. Tam ponoril. Či ešte Drezňák chytá ten low kick, čo nie je povedať najlepšia obrana proti low kickom, lebo dostaneš plný low kick, ty ho chytíš, to je pekné, ale keď mi to bude nejak extra vyťažiť. Sú takový trošku jak taekwondiaci, jak tam strkajú ruce. Ne, no. Ďalší tvrdý low kick, pal dosa od 110-kilového chalana low kick. Máme tu oba prvý clinch, uvidíme. A, keď to vyzliekol a pokračoval tvrdým boxom. Se líbí Chorvatem jeho výraz, je furt stejný. To je, jo, tam lítají bomby okolo, oblečeno se tváří furt, jak kdyby koukal skrz. Má ten zadní plavák tam ale lieta, pěkně tam pohledal těch hákov. Hezky se tam potopí s tím hákem. Oni ty přední jsou nepříjemný, to by tě zalomilo hlavu. Tyho. To ano, to. A drapa Chorvát je dobre pripravený na toho Mitriča. Nevie sa opäť tak rozbiehnúť, nie je taký dominantný výkon. Takový opatrnejší trošku. A keď tam tráfa, skúša tráfať ten zadný plavák, nevie tam dočiť na toho Drežňáka. Nevie sa k nemu opäť dobre dostať tú vzdialenosť, keď to aj chce skrátiť. Dáva tam ten prirážací laket, ten Drežňák. Tak v rohoch vieme vidieť
komisárov u každého zápasníka, čo vlastne dodržujú nadržovanie pravidel, fair play, aby nemňali veľa vody, majú proste tam stanovený limit, neobdevali sa, nedávali tam nejaké čpavky, správali sa doslova aj fair play kultúrne, tam nehúkali, nebachali po ringu. Ja si máme... práve říkal, co ty kluci tam dělají práve, no. Oni to vlastne na to dodržiavajú a strážia. Že lidi to nevidí, oni tady vidí nejaký záznam jenom, že jo. Takže tí chlani sú na toto a poďme, tu máme každá organizácia, lebo keď boli Bellatore s Monikou, to tam bolo, je to UFC. Mm. Pôsobí to viac profi a je taká kultúra tomu športu, predsa len nie. Nemôžeš pri ringu hulákať, nadávať. Jasne. A... druhé kolo, komu dali prvé kolo, som zvedavý. Ale asi myslím, že Metriš bol niečo lepší. Takže dvaja dali prvé kolo Mitričov, jeden dal Držňakovi. Takže pomerne vyrovnané. O, Chorvat to skracuje troška. Tvrdé ruky. A ten Loki tam je dobrý, podľa mňa tam aj píše tam niečo červeným perom. Takže tam to by mohol pracovať viac a viac, lebo je tvrdý. To bolo ale nepríjemný koleno. Veľmi, veľmi nepríjemné. O, ďalší low kick. Ďalší. Myslím, že Mitrič objavil... jak už dvíha tú nohu. A to sú ale takový tí sekery tou holení dosť často. No, už myslím, že objavil, káde pôjde tá cesta. A už vidíte, dvíha už tú nohu, už nad tým rozmýšľa. Á, výborný, časovaný low kick. Tak to vidíme, že tak 6 low kicku je hotovo. Ale najhoršie, vieš čo je teraz, že ten Chorvát myslí na ten low kick iba. Čašie vieš teraz niečo vytvoriť, lebo myslíš, že á, bolí ma noha, musí dávať na ten blok. Vidíš, už súka pri každom pohybe. Už sú, á, krásne tam časuje, počká si, ak si dvihne. Ale Chorvát ide aj po tých rukách dopredu. Hezký zadní. A musí ten low kick robiť stále Mitrič, musí na tom pracovať, lebo naozaj... už to bolí, už to vidno, že tam stačí pár low kickov. O, pekne povolil. A už mu to nechutná. Už mu to tak pekne, pekne sa ponoril po tom plaváku. Pekne vkročilo Ola Keď, Chorvát. O, nepríjemný typ. O, nepríjemný typ do takého výdychu, keď nabehneš, to nikdy nechceš dostať. Mitrič by mohol viac začínať trošičku, viac stvoriť tú hru a zakončovať tým low kickom. Poľa zbytočne čaká moc na toho Chorváta. A možno si sústredí na ten low kick, akože len dobre na to mysli, keď ho tam prechádza, ale treba to miešať s inými technikami. Ale každopádne mi príde, že rukama hezky střídá tie pásma. To je pravda. Pekný hák. No, že dosť často to rozehraje i ako na telo a zakončí na hlavu. Oj, tak to veľká fintička, ale. To prekvapilo tu všetkých, ale. Sunshine in the house. Niekto vyťahol. Uj, pekný spodok. Oj, nepríjemný laket hora. Nepríjemný laket, tam normálne prešiel na to. Aký to hák tam letajú. A tam loket bol nepríjemný. Toto ale sa robí, mieša tam tie ruky, ruky, a keď tam cíti, ten loket tam presunúť. A ďalší, ďalší. Oj, ďalší. A je tam vymený. Oj. Milby, ako ten Mitrič ponorí toho hlavou, aj doslovne taký tank, sa rozbehne, nemajú čím zastaviť. Som zvedal to tretie kolo, ako bude prebiehať, lebo myslím, že to stehno bude teraz cítiť. Príde mi aj fyzicky viac unavený Chorvát. Takže ak by pritlačil ten srb, strahne a vidieť, ako bol ten záver kola, dlhé prestrelky, háky na konci low kick, tak môžeme skončiť zase KO cez low kick. Mitrič má takový nepříjemný, on sa potopí takový ten plavák, no. Hej, no, a to tam, podľa sa to bol po tú ruku, keby tam pichal nejaké koleno, ktoré tam robíte lakte, ale tie háky nepríjemné. Ale tesne, ak minajú tie háky tú bradu, vie tam ten Drežňák troška povoliť si. Ale treba povedať, že technika tohto druhého kola bol jasne ten low kick Mitričov, čo... to teda. Naozaj, Chorvátové stehno je červené, že sa to dával pozor. Dnes to kolo bolo také jednoznačnejšie pre Mitriča, že by to mal vyhrať všetkých troch rozhodcov, vidíme, ako skončí bodovanie. Posledné kolo. Thank you.
tak Mitrič tohle kolo prohrál druhý. Aha, tak to je velmi pro mě. Dva rozhodčí mu to nedali. Je to jedna jedna na kola, takže velmi... Jsem to chtěl udělat zajímavější. Velmi zajímavé. Uj, tohle byl nepříjemný low kick teda. Ten low kick sice nepleskne, ale jak tam zalítne ta holeň do toho svalu. To určitě. Takže máme tu poměrně celkom drámu z toho zápasu. Teda jak se nepomněli v režii s bodovými lískami, co se mohlo stát. Hezký typ. Uj, pěkně. Pěkný laket. Co tady to lítá, jo? Další low kick. To chlání musí zabrať, kdo chce naozaj vyhrať. To zápas má vyhrať, toto kolo musí vyhrať teda. Tak ukáže aj fyzický fond, to bude viac. Oh, oj. Pekne, že chlání low kick. Taková finta, podkopnout tu přední nohu a trefit koleno potom. To je tak načasová, když tam ta stabilita, že to běží rozkopnout ten guard, že on padne. To není úplně jednoduché. Oj, zase potopený. Ale chodil jsem vyhol tým úderom, začal to šel lakťom. Pekný strf, toto. Byla vyská škola tie boxu. Poslední minuta zápasu. Chorva mi príde taký celkom pomerne unavený fyzicky, ale stále nebezpečný, uhýba sa tým úderom, vie tam bodovať, o, pekná predná. Přijde mi, že kouká furt s nimi. Sú takový vykulený. Nepríjemný pláčik, tvrdý low kick, ale to bloku, vidíš to? Tu keď někdo vyblokuje, už to nechceš kopať. Nepříjemný. Takže 20 sekund, záver tohoto zápasu. Chorvat vypadá, že už má dost. O, nepríjemný high kick. Ono ve finále, když máš takhle těžký nohy, tak to nemusí být ani taková rána. Pekný strh. Dopadne, jak je to furt šupka. Toto poláně nebo určitě faul. Jako jsem snažil roce ukazoval, lebo to pěkně zakročil. Oj. Pekný backfist. No, za mě Mitrič, možná jsem zavěrný, ale... Já bych kapil aj druhé kolo úprimně, že dali Chorvatovi. To jsem... Takže ty to viděl jako? Ty jsi dal komu ten zápas? Ty brděl, upřímně, občas jsem v tom měl takový bordel v těch přestřelkách, kdo co trefil, že... Bylo to, že Mitrič začal přestřelky, Chorvat se uhol, pěkně, potom dal nějaký lakej. Asi Mitrič, protože těch úderů bylo víc, jako no. Budeme to vidět rozhodcovi, ja? Jakože nebyl to taký jednoznačný zápas, zapomněl jsem jeden z nejčastších, jaký mal na našem území Mitrič, když na tam Tomáša Hrona, který to byl do extra kola. Jako Chorvat mi přijde, že trefoval nějaký týpy, nějaký low kick trefil, ale těch úderů od toho Mitriče bylo určitě víc, to našli svůj cíl. Ale naozaj nepříjemný super, naozaj. Fuh. Poznáme výsledok hlavného predzápasu dnešného večera. 2-1 na body víťazí. Winner is from the red corner, Strachinia Mitrič! Vajerovcovia videli vyhrať Mitriča, jeden rozhodca videl vyhrať Drežňáka. A keď bodovo to mohlo byť úplne tesné, každé kolo 10-9, raz jedno, raz druhé. Ale Vajerovcovia videli vyhrať Mitriča, Drežňáka, videl jeden rozhodca vyhrať a naozaj dlho nemal podľa mňa ani takého ťažkého supera. What are your feelings now? What are my next? My next is pause and preparing for something, but a little bit later. First I need to go to good rehab pause and then I can come back to gym. OK. Zápas bol náročný a
tá príprava bola taktiež ťažká. Čo sa týka when we will see you again in Slovakia? You can tell something? I don't know. I hope soon, but there is no plans yet. Thank you very much. Strachinia Mitrič. Čo skoro ho dúfam uvidíme na Slovensku. Zatiaľ nevie ešte presne termín. No a my budeme pokračovať na Octagon TV. Ďalej, pochopiteľne, o chvíľu nás čaká hlavný zápas dnešného večera. Organizácia PML prichádza poprvýkrát do Českej republiky. Melvin Mané a Ivan Bartek sa stretnú o historický prvý pás šampióna PML vo váhe do 95 kg. PML 3, The First Champion, 11.6. Brno.